Čaute, čaute. Zdravím vás 23. decembra. Nemám čo robiť, tak natáčam. Teda, že o čom je rola LCP? Nuž, tak, aby ste vedeli. Viem, že niektorí z vás to už počuli na LC meetingoch, keď som o tom rozprávala, ale v podstate to bude taký nejaký, také nejaké summary toho, že o čom je vlastne rola LCP. Takže, delí sa na také 4 časti. Je prvé EV management, potom LC management, potom je, že som súčasťou Board of Presidents, ISEC Slovakia a vlastne tretia je nejaká externá interná reprezentácia. Nuž. Takže sa týka EV managementu. Tak LCP je v podstate team leaderom EVčka, to znamená, že ako cekým team leader trackujem svojich EV členov. Mám s nimi individuálne meetingy, to znamená, že my sa vlastne raz mesačne, niekedy častejšie, niekedy menej často bolo potreby, stretneme, sadneme si, v podstate rozoberáme, že čo sa vlastne v tej funkčnej oblasti dialo predchádzajúci mesiac, čo boli nejaké úspechy, neúspechy, čo boli nejaké bottlenecks, to sú prekážky, prečo sa vlastne nedosiahlo to, čo sa plánovalo. A tiež sa vlastne rozprávame o tom, že čo sa bude diať na nasledujúci mesiac v tej oblasti, aké máme teda nejaké nápady, stratégie. Mojou úlohou je v tomto vlastne si stanoviť nejaké deadliny, teda zájem EV membrom, nejaký deadline, potom nejaké checkpointy, že čo kedy bude urobené. A ešte ďalšia moja úloha vlastne v tomto procese je poskytnúť tomu EV členovi nejaký taký celkový pohľad, respektíve nejak mu vedieť poradiť, že či je to dobrý nápad, či to nie je dobrý nápad a nejakým spôsobom ho challengeovať, že či si teda je istý tým nápadom. V podstate LCP je človek, ktorý má najlepší prehľad o realite pobočky, potom vidí najlepšie cross-functional cooperation, to znamená, že akým spôsobom sa jednotlivé oblasti ovplyvňujú a ako môžu spolu spolupracovať a tak ďalej. Takže spoločne, ešte mám ešte ďalšia vec, za ktorú je LCP zodpovedný, sú PAMka s EB membrami. Tam sa v podstate rozprávame aj o nejakom ich osobnostnom rozvoji, že čo sa im možno páči na tej role, čo sa im nepáči. Pýtam sa tam tiež na feedback. No a v podstate, čo ja robím skôr, je nejaký akože coaching, mentoring. To znamená, že sa im snažím nejakým spôsobom pomôcť s ich aj nepracovnými problémami. Dobre, ďalej som spolu zodpovedná v podstate za tvorenie nejakej kultúry na pobočke. Som primárne zodpovedná za tvorenie kultúry v EB týme. To znamená, že keď chcem mať nejakú pracovnú atmosféru nastavenú, tak proste si ju nastavím tak a potom sa to vlastne prenáša aj na celé LCčko, to už je vlastne na LCP, ako on má rád, čo mu vlastne vyhovuje. Potom tiež som zodpovedná v podstate za to, aby sme si aj my ako EB team stanovili nejakú víziu, ktorú chceme dosiahnuť, respektíve za ktorou si ideme, nejaký spoločný cieľ. Pre nás to je teda no limits, to je teda naša vízia, že proste, že sme work up party holic with no limits. A je tiež LCP zodpovedné na vedenie EB meetingov, ktoré fungujú na týždennej báze, kde vlastne rozoberáme veci, ktoré sa týkajú jednotlivých oblastí, ale aj najviac sa venujeme vlastne veciam, ktoré sa týkajú celého EBčka alebo celého LCčka. Rozhodujeme sa o veciach, plánujeme nejaké ďalšie na nasledujúce týždne, mesiace. Dobre, čo sa týka LC managementu, tak LCP je vlastne človek, ktorý má nejakú víziu pre pobočku, to znamená, že na začiatku svojho termu si určí, že kam by vlastne chcel svoju pobočku posunúť a kde sa vlastne bude nachádzať na konci jeho termu. Potom, a v podstate počas celého termu robí všetko preto, aby sa k tej vízii dopracoval. LCP nie je človek, ktorý má najlepšiu funkčnú knowledge o všetkých funkčných oblastiach, na to sú tu členovia IBčka. LCP má všeobecný prehľad, vie o každej oblasti to, čo má vedieť, ale nie je v tých oblastiach expertom. Jeho úlohou je skôr vytvárať pracovné podmienky a atmosféru na to, aby sa vlastne IB členovia mohli realizovať, aby sa nejakým spôsobom rozvíjali a v podstate, aby dosahovali výsledky. LCP je role modelom pre celú pobočku. To znamená, že ako sa správa on, tak sa neskôr správa aj celá pobočka, lebo to prenáša na svojich EV členov, tí to prenášajú na svojich team leaderov a tí na svojich membrov. A to som už hovorila, že poznáme lepšiu realitu celej pobočky. Dobre, ako súčasť Board of Presidents, kde sú vlastne všetci prezidenti každej pobočky,
rozhoduje o v podstate o strašne veľa veciach, ktoré sa týkajú celého ISXT-a. Ako sú napríklad v kompendiu sa robili nejaké zmeny, alebo NDK, a vlastne aj keď sú nejaký MCVPs, keď sa robia nejaké zmeny, tak sa vlastne chodia počas našej funkčnej agendy na konferenciách, sa nám chodia prezentovať tieto zmeny, pretože prezidenti sú, ako som hovorila, sú to ľudia, ktorí vedia najlepšiu realitu pobočky a vedia vlastne odhadnúť nejakým spôsobom, či táto vec, či to je dobrý nápad, alebo či nie je dobrý nápad. Ako súčasť BOP som stále v podstate v kontakte s ostatnými prezidentami a s MCP, ale taktiež aj s MCVP, teda ja v dosť veľkej miere. V podstate medzi sebou šerujeme, že čo komu funguje, kto ako čo rieši, a vlastne snažíme sa nejakým spôsobom posúvať tie naše pobočky. Čo sa týka reprezentácie, či už externej alebo internej, tak LCP je človek, ktorého si väčšinou ľudia asociujú s tou danou pobočkou. To znamená, že napríklad keď sa aj hovorí, že proste počas Bašinho termu, hej, minulý rok, tak proste nepovie sa počas termu Barbarov, ale proste povie sa Bašin term. Hej, čiže nejakým spôsobom je ten prezident asociovaný s výsledkami, s úspechmi a neúspechmi pobočky. Čo týka externej reprezentácie, tak je prezident v podstate zodpovedný za spoluprácu napríklad s univerzitami. Čo sa týka legality, tak je finančne zodpovedný za pobočku, podpisuje všetky legálne dokumenty, je ako jediný oprávnený konať v mene pobočky. A čo to, ako v realite, čo to znamená, je, že podpisujem všetko. či sú to proste nejaké Educational zmluvy, alebo OGX zmluvy, ale taktiež aj BD zmluvy. No a tak. No a teraz vlastne by som vám chcel povedať, že čo sú nejaké také learning points, alebo že čo, aké skilly si vlastne počas LCP termu zlepšite, a zlepšite si ich teda akože markantne, hej. Dobre. Takže, čo to bolo vlastne pre mňa? Tak zistila som, že môj public speaking sa akože zlepšil dosť, ale akože stále mám medzery. Potom ďalšia vec, čo som vlastne počas LCP termu, ja minimálne som strašne veľa zistila sama o sebe, že aký som človek, ako reagujem, ako riešim veci, a taktiež som objavila nejaké svoje, ako jednak slabé, ale aj silné stránky. Takže napríklad u mňa to je to, že viem proste ľudí nejakým spôsobom počúvať a baví ma riešiť ich problémy, respektíve tak nejako preto aj tie PAM meetingy s mojimi ibičkami prebiehali trošku iným spôsobom, ako to je možno na iných pobočkách. Potom ako LCP človek musí byť veľmi rýchlo schopný odhadnúť ľudí a vlastne zistiť, akým spôsobom by sa s nimi dalo spolupracovať. S tým vlastne súvisí aj to, že musí byť veľmi rýchlo. Ja som sa naučila, že vlastne musím sa vedieť prispôsobiť pracovným štýlom iných ľudí. To znamená, že niekto, keď chcem, aby proste keď potrebujem, aby niečo sa bolo urobené, hej, tak niektorí ľudia fungujú spôsobom, že potrebuje 4 deadliny a na ten 4. to spraví. Hej, takže si to viem nastaviť takýmto spôsobom. Niekomu stačí povedať, že potrebujem toto a toto spraviť dosť a dovtedy. A v podstate on mi to už len urobí. Hej, proste daný termín. A je už jedno, akým spôsobom. On sa k tomu dopracuje sám. Niektorí ľudia potrebujú presne vedieť, že čo treba spraviť, lebo inak nespravia. Niektorí ľudia sú motivovaní tým, že sa stretávame. A že si proste, že mu to musím povedať akože face to face. Že nie je to, že cez maily, alebo čo niekoho to otravuje, že proste sa chce so mnou stretnúť. Hej. Určite sú to rozhodovacie schopnosti, pretože LCP je človek, ktorý keď napríklad, že len ide o to, že kam sa ide do baru po LCP meetingu, tak proste všetky oči na mne, že však rozhodni, či ideme do mesta, alebo či ideme do kotolne. Lebo proste LCP je človek, ktorý by mal byť proste v každej chvíli schopný promptne a správne zareagovať. Hej. To znamená, čo to vlastne znamená v realite, je, že musím byť schopná nájsť rýchlo pre a proti a proste vyhodnotiť nejakú situáciu a rozhodnúť. Dobre, ďalej sú to nejaké komunikačné zručnosti, pretože komunikujem s veľmi, veľmi veľa ľuďmi, s rôznymi ľuďmi, ktorí majú rôzny štýl komunikácie, rôzny štýl správania, preferujú proste rôzny štýl komunikácie a tak ďalej, čiže proste do pracovného života je to strašne veľký aset. No a toľko k tomu. A blížim sa k 10 minútám, takže good luck,
people, kto sa rozhodnete aplikovať. Je to skvelá skúsenosť, proste najintenzívnejší rok môjho života. Good luck. Čaute.